Ahojte, vítam vás v čarovnom svete háčkovania Le Crochet Monique. Dnes tu mám pre vás návod, ako uháčkovať detskú pelerínu, vhodnú na akúkoľvek príležitosť a k akémukoľvek outfitu. Ak zvolíte trblietavú priadzu, bude pôsobiť slávnostnejšie. Je háčkovaná jednoduchým dierovaným vzorom a veľkoleposť jej dodáva krajkové lemovanie. Verím, že každá malá parádnica sa tomuto módnemu kúsku poteší a bude sa cítiť ako princezná. Ide o univerzálnu veľkosť. Modelka na fotografiách má 4 roky a výšku 100 cm. Pelerína porastie s ňou. Nemyslím tým, že sa bude pelerína zázrakom predĺžovať, ale jej dĺžka môže byť do 3/4 rúk či len po lakeť. Stále bude plniť svoj účel. Veľkosť po zafixovaní tvaru je 48 cm vrchná časť, 160 cm spodná časť, a dĺžka je 32 až 35 cm, záleží od fixácie. Meranie je približné, nakoľko je ťažké zmerať háčkovaný výrobok. Ak by ste chceli uháčkovať rovnakú pelerínu pre seba, kliknite na odkaz pod videom, kde sa dozviete viac informácií. No ale už dosť rozprávania, poďme spoločne háčkovať. Budeme potrebovať priadzu. Ja tu mám takúto priadzu Sparkle, obsahuje lesklé vlákno, obsahuje 97% akrylu, 3% lesklého vlákna, je to 50 gramové klbko. Hrúbka priadze je DK, odporúčaný háčik 4 mm. Čiže priadza. Ďalej budeme potrebovať háčik o veľkosti 4,5 mm, nožnice, ihlu na zapracovanie, značkovač a gombík o veľkosti 2 cm. Ak to všetko máme, môžeme sa pustiť do práce. Zoberieme si priadzu, háčik, urobíme si základné očko. Vzor je násobkom čísla 3 plus 1, čiže budeme potrebovať 84 plus 1, 85 reťazkových očiek. Takže ideme na to. 1, 2, 3, 84, 85. Čiže základnú reťazku z 85 reťazkových očiek máme. Teraz urobíme si ešte 3 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. A budeme robiť do 6. očka od háčika jeden, 2, 3, 4, 5, 6, že do tohto očka urobíme dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do toho istého očka. Čiže takto. Teraz 2 očka vynecháme, 1, 2 a do tretieho urobíme tiež Včko, čiže dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do toho istého očka. A znovu 2 očka preskočíme do ďalšieho Včko, dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik do toho istého očka. A znovu 2 očka preskočíme a do ďalšieho Včko. A rovnakým spôsobom budeme robiť až do konca. Vždy vynecháme 2 očka a do ďalšieho robíme Včko, ktoré pozostáva z dlhého stĺpika, jedného reťazkového očka a dlhého stĺpika. No a prišli sme na koniec. Včko, dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik. 2 očka preskočíme a do posledného dlhý stĺpik. Takže prvý riadok máme hotový.
Čiže takto sme si robili Včka. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očká, ktoré mi budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik. Otočím a do Včka budeme robiť znovu Včko. Takže do tohto Včka urobíme dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko a dlhý stĺpik. Jedno reťazkové očko bude medzi každým Včkom a znovu do Včka dlhý stĺpik, jedno reťazkové očko, dlhý stĺpik. A znovu reťazkové očko a do ďalšieho Včka. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik. A znovu reťazkové očko. Čiže takýmto spôsobom budeme pokračovať ďalej, až prídeme na koniec. Do každého Včka robíme Včko a medzi každým Včkom je jedno reťazkové očko. Takže pokračujeme. No a prišli sme na koniec, do posledného Včka Včko. A teraz pozor, tu reťazkové očko nedávame, tak ako sme nedávali hneď tu na začiatku, čiže robili sme hneď Včko, čiže reťazkové očko sme nedávali, tak ani teraz. A do posledného očka, čiže na vrch toho tretieho reťazkového očka urobíme dlhý stĺpik. Takže máme druhý riadok hotový. Ideme na riadok 3 až 4, čiže nasledujúce dva riadky urobíme presne tak isto ako riadok 2. Takže 3 reťazkové očká slúžia ako prvý dlhý stĺpik, otočíme. A hneď do prvého Včka urobíme Včko, čiže dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik a jedno reťazkové očko. A do ďalšieho Včka zase Včko. A jedno reťazkové očko. Do ďalšieho Včka Včko a jedno reťazkové očko. A takto pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. Čiže medzi Včkami dávame jedno reťazkové očko a robíme takto 3 riadky. To znamená, tento riadok dokončíme a ešte urobíme jeden riadok rovnako. Takže pokračujeme ďalej a robíme riadok 3, 4 rovnakým spôsobom ako riadok 2. Toto máme základný prvý riadok. 3 riadky sme robili s jedným reťazkovým očkom medzi Včkami. Ďalšie 3 riadky s 2 reťazkovými očkami medzi Včkami. Ďalšie 3 riadky s 3 reťazkovými očkami medzi Včkami. Ďalšie 3 riadky so 4 reťazkovými očkami medzi Včkami. Ďalšie 3 riadky s 5 reťazkovými očkami. 3 riadky so 6 reťazkovými očkami. 3 riadky so 7 reťazkovými očkami medzi Včkami. A urobíme ešte jeden riadok s 8 reťazkovými očkami medzi Včkami. Pozor, tu na kraj reťazkové očka nedávame, robíme hneď Včko. Takže prvý riadok, 3 s 1, 3 s 2, 3 s 3, 3 so 4, 3 s 5, 3 so 6, 3 so 7 a jeden riadok s 8 reťazkovými očkami. Dohromady máme 23 riadkov. Ideme si ešte urobiť ozdobný kraj, lemovanie. Takže prídeme na koniec. Tri reťazkové očká nahrádzajú prvý dlhý stĺpik, otočíme. Tu do tohto prvého Včka urobíme 3 dlhé stĺpiky. Dve reťazkové očká
a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Takto. Teraz 6 reťazkových očiek a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru, 2 reťazkové očká a ideme do ďalšieho Včka, urobíme 5 dlhých stĺpikov. Takže takto. A teraz budeme odtiaľto túto časť opakovať až do konca. Čiže 2 reťazkové očká, krátky stĺpik do reťazkového priestoru, 6 reťazkových očiek, krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru, 2 reťazkové očká a do Včka 5 dlhých stĺpikov. Dve reťazkové očká, krátky stĺpik do reťazkového priestoru a tak ďalej, až prídeme na koniec. Čiže takto nám to vyzerá a pokračujeme nakoniec rovnakým spôsobom. No a prišli sme na koniec, 2 reťazkové očká, do posledného Včka 3 dlhé stĺpiky. A dlhý stĺpik aj do posledného očka, čiže na vrch tých 3 reťazkových očiek. Takže prvý riadok máme hotový. Ideme na druhý riadok. 3 reťazkové očká slúžia ako prvý dlhý stĺpik, otočíme. Hneď do prvého dlhého stĺpika dlhý stĺpik. 1 reťazkové očko. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. 1 reťazkové očko. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik. Takto. Teraz 3 reťazkové očká. A krátky stĺpik do tohto 6 reťazkového priestoru. 3 reťazkové očká a ideme sem, tuto, kde sme mali tých 5 dlhých stĺpikov a budeme robiť dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku, 1 reťazkové očko. Do ďalšieho dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka, 1 reťazkové očko. Dlhý stĺpik do ďalšieho očka, 1 reťazkové očko. Dlhý stĺpik do posledného dlhého stĺpika z predošlého riadku, čiže takto. Teraz 3 reťazkové očká a do tohto 6 reťazkového priestoru z predošlého riadku urobíme krátky stĺpik. A znovu 3 reťazkové očká a ideme znovu sem, čiže do dlhého stĺpika dlhý stĺpik. 1 reťazkové očko. Do ďalšieho očka dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko. Do ďalšieho dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko. Do ďalšieho dlhý stĺpik, 1 reťazkové očko a do ďalšieho očka tiež dlhý stĺpik. Čiže takto robíme dlhé stĺpiky do dlhých stĺpikov z predošlého riadku a medzi tým máme 1 reťazkové očko. Rovnakým spôsobom pokračujeme ďalej, čiže 3 reťazkové očka a krátky stĺpik do tohto 6 reťazkového priestoru. A znovu 3 reťazkové očka a ideme ďalej, dlhý stĺpik,
jedno reťazkové očko. A pokračujeme rovnakým spôsobom, až prídeme na koniec. Čiže takto nám to vyzerá. No a pokračujeme ďalej. No a prišli sme na koniec. Dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik, reťazkové očko, dlhý stĺpik a dlhý stĺpik na vrch toho tretieho reťazkového očka. Čiže tam už jedno reťazkové očko nedávame, len dlhý stĺpik. Druhý riadok máme hotový. Takto nám to vyzerá. Ideme na tretí riadok. Na začiatku 3 reťazkové očka, ktoré nám budú nahrádzať prvý dlhý stĺpik, otočíme. Hneď do ďalšieho dlhého stĺpika dlhý stĺpik. Teraz urobíme pikotku z 3 reťazkových očiek. Spojíme pevným očkom takto na vrch dlhého stĺpika a bok dlhého stĺpika, čiže pevné očko a 2 reťazkové očka. Dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu pikotka z 3 reťazkových očiek. Spojíme pevným očkom takto na vrch dlhého stĺpika a bok. Pevné očko a 2 reťazkové očka. A dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. A znovu pikotka. 3 reťazkové očka, spojíme pevným očkom na vrch a bok dlhého stĺpika. A znovu 2 reťazkové očka. Teraz toto všetko preskočíme, reťazkový priestor 1, 2 a ideme do dlhého stĺpika z predošlého riadku, dlhý stĺpik. A znovu pikotka. Spojíme pevným očkom, 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku. A pikotka. A 2 reťazkové očka a dlhý stĺpik, pikotka, dve reťazkové očka a dlhý stĺpik, pikotka, dve reťazkové očka, dlhý stĺpik do dlhého stĺpika, pikotka, znovu toto všetko vynecháme, ideme až sem, ale počkať, zabudla som dve reťazkové očka, tak ako aj tu. Dve reťazkové očka a dlhý stĺpik do dlhého stĺpika z predošlého riadku a pikotka. Čiže takýmto spôsobom budeme pokračovať ďalej. Budeme robiť dlhé stĺpiky do dlhých stĺpikov z predošlého riadku. Nad každým dlhým stĺpikom robíme pikotku a medzi tým sú vždy dve reťazkové očka. Dlhý stĺpik, pikotka, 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 dve reťazkové očka, čiže a zase do dlhého stĺpika, dlhý stĺpik, pikotka. A tak ďalej. Prejdeme si to celé až do konca.
No a prišli sme na koniec, pikotka. A dlhý stĺpik do posledného očka, čiže na vrch tých 3 reťazkových očiek z predošlého riadku. Takže spodnú časť máme hotovú, takto nám to vyzerá. A ideme si to ešte celé obháčkovať, čiže túto bočnú časť. Urobíme jedno reťazkové očko a hneď do tohto očka urobíme krátky stĺpik. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik na vrch toho dlhého stĺpika. A znovu jedno reťazkové očko a krátky stĺpik na vrch dlhého stĺpika. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik na vrch dlhého stĺpika. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik na vrch dlhého stĺpika. A takto budeme pokračovať ďalej, až prídeme vlastne hore, na vrch. Čiže vždy dávame na vrch toho krajného dlhého stĺpika. No a prišli sme na vrch, čiže urobíme krátky stĺpik hneď do tohto prvého očka, tu na vrch. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého očka. A ideme teraz vrchnú časť, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru, sem. A znovu jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru a prejdeme si takým istým spôsobom aj vrchnú časť. No a znovu sme prišli sem na kraj, čiže krátky stĺpik sem do tohto krajného očka, jedno reťazkové očko, krátky stĺpik do toho istého očka. No a pokračujeme druhou stranou, čiže týmto krajom, týmto bokom, jedno reťazkové očko a znovu budeme dávať krátke stĺpiky na vrch tých krajných dlhých stĺpikov. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik na vrch dlhého stĺpika. Reťazkové očko a krátky stĺpik na vrch toho dlhého stĺpika. A pokračujeme ďalej, až prídeme na koniec. No a prišli sme sem na koniec, čiže na vrch toho dlhého stĺpika.
jedno reťazkové očko a ešte aj sem na vrch toho tretieho reťazkového očka. Krátky stĺpik. Takže prvý riadok, ako sme si obháčkovali vlastne bok a vrch, ideme na ďalší riadok, jedno reťazkové očko, slúži na otočenie, otočíme a teraz sem do tohto prvého očka krátky stĺpik. A krátky stĺpik aj do reťazkového priestoru. A teraz jedno reťazkové očko a budeme robiť krátke stĺpiky do reťazkových priestorov. Čiže tie krátke stĺpiky z predošlého riadku preskakujeme. Reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Pokračujeme ďalej, až prídeme na vrch. No a prišli sme na vrch, čiže tu, ako máme reťazkový priestor, tak doňho krátky stĺp, jedno reťazkové očko a doňho krátky stĺpik, jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do toho istého reťazkového priestoru. No a pokračujeme zase vrchom, jedno reťazkové očko a dávame krátke stĺpiky vždy do reťazkového priestoru. Takže pokračujeme ďalej, až prídeme znovu na roh a tam na rohu do toho reťazkového priestoru znovu urobíme krátky stĺpik, reťazkové očko, krátky stĺpik a pokračujeme ďalšou stranou. Takže vidíme sa na konci. No a prišli sme na koniec. Krátky stĺpik aj do posledného očka. Čiže takto máme druhý riadok hotový a ideme ešte na jeden riadok. Jedno reťazkové očko otočím. Krátky stĺpik do prvého očka. Jedno reťazkové očko a znovu budeme robiť krátke stĺpiky do reťazkových priestorov. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. No a pokračujeme ďalej. Prišli sme sem na vrch, krátky stĺpik do tohto rohu, do toho reťazkového priestoru. Teraz 5 reťazkových očiek, 1, 2, 3, 4, 5, takto si to otočíme. A teraz, keď sa na to takto pozriete, tu máme 1, 2, 3 reťazkový priestor. Do toho tretieho reťazkového priestoru urobíme
pevné očko. Teraz si to znovu otočíme. A tu, okolo tohto reťazkového priestoru, urobíme 5 krátkych stĺpikov. 1, 2, 3, 4, 5. Takto. A urobíme sem, kde sme vychádzali, krátky stĺpik. No a pokračujeme ďalej. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do reťazkového priestoru a pokračujeme ďalej celou vrchnou časťou, čiže takto sme si urobili dierku na gombík. Takže pokračujeme ďalej. A znovu sme prišli na roh. Tu do toho rohu, do toho reťazkového priestoru znovu. Krátky stĺpik, jedno reťazkové očko, krátky stĺpik a pokračujeme zase druhou stranou. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do každého reťazkového priestoru. A medzi tým vždy jedno reťazkové očko. Takže pokračujeme, až prídeme na koniec. No a prišli sme na koniec. Jedno reťazkové očko a krátky stĺpik do posledného očka. Ukončíme a zašijeme konce. No a s touto druhou priadzou si tu našijeme gombík. Tak a hotovo. Stačí už len zafixovať tvar. Ja som použila fixáciu pomocou pary. Ako na takúto fixáciu nájdete v odkaze pod videom. Ak sa vám video páčilo, nezabudnite na páčik, ktorý vždy poteší. Taktiež sa nezabudnite prihlásiť na odber, aby vám nič z čarovného sveta háčkovania neušlo. Moju prácu nájdete na Facebooku a aj na Instagrame. A samozrejme, budem veľmi rada, ak sa mi so svojimi prácami pochválite prostredníctvom sociálnych sietí. Majte sa krásne a vidíme sa na budúce, kde si zas a znova niečo pekné vytvoríme. Krásne tvorenie!